Zdravím všetkých androidiakov a čitateľov stránky MojAndroid.sk. Vítam vás pri ďalšom videu na našej stránke, ktoré bude tentokrát takým prvým krátkým pohľadom na smartfón Samsung Galaxy K Zoom. Ako zvyčajne, môžeme sa najskôr pozrieť na balenie a jeho obsah. Samotné balenie nie je príliš zaujímavé, telefón nám bol dodaný v testovacom novinárskom balení, teda v takejto obyčajnej bielej škatulke. Na vrchu sa nachádza, ako môžete vidieť, samotný telefón, ktorý dáme zatiaľ na bok a pozrieme sa, čo sa ukrýva pod ním, čo sa ukrýva vo vnútri. Nie je toho veľa, ako môžete vidieť, výrobca dodal k telefónu len základné bežné príslušenstvo. Môžeme tu vidieť klasickú 1,5 Ah nabíjačku. Nechýba samozrejme USB kábel bielej farby, rovnako ako aj ostatné príslušenstvo, USB s koncovkou micro USB. No a výrobca pridal aj slúchadlá, respektíve headset. Jedná sa o tzv. Štuple do uší s tromi tlačidlami, ktoré slúžia na jeho ovládanie. A v balení vidíme aj sadu náhradných náušníkov alebo koncoviek do uší rôznej veľkosti, takže sa netreba obávať, že by vám do uší nezapasoval. To je vlastne všetko, ako vidíte, nenachádza sa v krabici ani žiaden návod, žiadne brožúrky, ako to býva, takže to všetko dáme na bok a pozrieme sa na samotný smartfón. Keď sa naň pozrieme zo všetkých strán, tak ako prvý snáď zaujme tento výrazný veľký objektív, ktorý dáva tušiť prítomnosť optického zoomu. Ak si spomínate, pred rokom mal Samsung podobný model, Samsung Galaxy S4 Zoom, ten bol však doslova hybridom, pretože z jednej strany vyzeral ako bežný kompaktný fotoaparát, mal presne také telo s takým výčnelkom, za ktorý sa dal chytiť. Jednoducho bol to ako keby z jednej strany normálny bežný kompaktný fotoaparát, no a z druhej strany displeja to bol ako keby bežný smartfón. Kvôli tomuto telu, telefónnemu telu alebo telu kompaktného fotoaparátu, sa však nepoužíval a nedržal sa v rukách najlepšie, čo bola jedna z jeho takých, dá sa povedať, hlavných nevýhod. Musím uznať, že Samsungu sa pri novom modeli podarilo tento nedostatok odstrániť a Galaxy K Zoom je tak telom aj dizajnom oveľa viac smartfónom než jeho predchodca. Už nie len zo strany displeja, ale aj zo zadnej strany vyzerá prakticky ako smartfón. Možno síce trošku prerastený smartfón, hrubý a s výrazným objektívom, ale jeho používanie na štýl smartfónu je o mnoho pohodlnejšie, oveľa lepšie sa drží v ruke a naozaj oproti minuloročnému modelu je tu obrovský posun. Používam ho ako primárny telefón už druhý týždeň a musím povedať, že som si naň zvykol oveľa rýchlejšie než pred rokom na Galaxy S4 Zoom. Poďme sa teraz pozrieť na rozmiestnenie ovládacích prvkov. Takmer celú prednú stranu, ako môžete vidieť, zaberá 4,8-palcový dotykový displej. Je to nárast oproti minuloročnému modelu, ktorý mal uhlopriečku len 4,3 palca. Pod displejom vidíme klasické tlačidlo Home, ktoré je typické pre všetky smartfóny od Samsungu, alebo teda aspoň pre veľkú väčšinu. Pod ním sa nachádzajú dva senzory, je tu však rozdiel proti minuloročným modelom. Ako môžete vidieť, napravo sa nachádza tlačidlo späť a naľavo sa nachádza tlačidlo na multitasking. Hore nad displejom vidíme malú kameru určenú na videohovory, vedľa nej nevidieť, ale sú tam senzory, senzor priblíženia a senzor regulácie podsvietenia. Nemôže samozrejme chýbať logotyp výrobcu a je tu aj štrbinka, pod ktorou sa ukrýva vlastne telefónny reproduktor. Prejdime na hrany zariadenia, môžeme začať povedzme touto hornou. Ako vidíte, tu máme umiestnený 3,5 mm jack na pripojenie headsetu alebo slúchadiel. Je tu aj malá dierka, pod ktorou sa ukrýva sekundárny mikrofón. Prejdeme na ďalšiu stranu. Tento malý nenápadný otvor vlastne slúži na prevlečenie pútka, pomocou ktorého si môžete tento smartfón alebo fotoaparát, alebo hybrid, ako ho nazveme, upevniť na ruku. Nechýba našťastie ani slot na microSD kartu, ku ktorému sa dostaneme veľmi jednoducho, keď otvoríme tieto dvierka. Netreba teda vyberať batériu, nič podobné, je pekne po ruke. Na spodnej hrane tiež bez prekvapenia vidíme konektor micro USB, vedľa je hlavný mikrofón.
Prejdime na ďalšiu poslednú hranu. Tu je toho asi najviac. Vidíme tu dvojtlačidlo ovládania hlasitosti, tlačidlo, ktorým sa aktivuje displej alebo zapne telefón. Podobne, to zdôrazňujem, podobne ako ostatné modely, môžete displej rozsvietiť buď týmto spodným tlačidlom, alebo samozrejme aj týmto. Čo je výhoda, lebo aspoň teda mne viac vyhovuje toto tlačidlo, keď si rozsvietím displej týmto tlačidlom a potom ho odblokujem. No a výrobcu musíme pochváliť aj za prítomnosť hardwareovej spúšte fotoaparátu. Bohužiaľ, malá výčitka, nepodarí sa vám spustiť fotoaparát podržaním ani stlačením, ani dvojitým stlačením tejto spúšte, keď je v zamknutom stave. Takže je ho nutné odblokovať a použiť túto skrátku. Prejdime teraz na zadný kryt, o ktorom sme hovorili, že už oveľa viac pripomína smartfón ako u predchádzajúceho modelu. Skutočne dobre padne do ruky. Vidíte, že jeho povrchová úprava je podobná ako u vlajkovej lode Samsung Galaxy S5. Je to teda taký soft touch materiál, plast, pogumovaný plast, alebo ako to nazveme. Naozaj sa dobre drží v ruke, je príjemný na dotyk, telefón sa v ruke nešmíka, takže môžeme ho hodnotiť pozitívne. Kov samozrejme nenájdeme ani na tomto modeli. Táto strieborná obruba, ktorá by sa snáď mohla na kov podobať svojou povrchovou úpravou, to je v skutočnosti len nejaký nastriekaný plast. Takisto táto obruba strieborná objektív, tiež to nie je kov, je to len plast. Na samotnom, pokiaľ sa pozrieme na samotný zadný kryt, tak tu vidíme, pod týmito dvomi štrbinami sa ukrýva hlavný hlasitý reproduktor. Nechýba samozrejme xenonový blesk aj s pomocným oranžovým alebo červeným svetlom. No a samozrejme, opäť tu vidíme aj logo alebo logotyp výrobcu. Zadný kryt je podobne ako u mnohých smartfónov Samsung odnímateľný, takže ho vieme veľmi jednoducho dať dole. Povedal by som, že na svojom mieste drží možno až príliš slabo a dosť ľahko sa dáva dole, čo môže byť niekedy nevýhoda. Obávam sa, aby nezačal časom odpadávať, ale pokiaľ ho nebudete dávať nejako často dole, tak toto by hroziť nemalo. Ako môžete vidieť, pod samotným krytom sa nachádza batéria. Okrem batérie je tu samozrejme ešte aj slot na SIM kartu, ten sa však nachádza pod batériou, nechcem ju teraz vybrať, lebo ešte by som vám rád ukázal prostredie telefónu. Takže vrátime kryt nazad, ako vidíte, zapadne nazad celkom rýchlo a nepočuť ani nejaké výrazné zacvaknutie. Ako som povedal, kryt síce na svojom mieste drží a nejako neodpadáva, ale drží ho len séria plastových nožičiek a je otázne, že či sa nejako časom neopotrebujú alebo nevyderú. Môžeme si ešte priblížiť samotný fotoaparát alebo funkciu optického zoomu. Ako vidíte, ten sa vysunie okamžite, prakticky ako zapneme fotoaparát. Jeho spustenie je veľmi rýchle. Možno si spomínate, že predchádzajúci model minuloročný Samsung Galaxy S4 Zoom tu malo také koliesko, ktorým sa dalo takisto zoomovať. U tohto modelu to už absentuje. Môžeme zoomovať samozrejme len tlačidlami na ovládanie hlasitosti, po prípade ešte na samotnom displeji týmto tiahlom. Čo sa týka fotoaparátu a jeho funkcií, tie si viac priblížime v samotnej recenzii. Takže v tejto videorecenzii sa im venovať nebudem. Ukázal by som vám snáď ešte samotné prostredie telefónu. Keď začneme z uzamknutej obrazovky, tak potiahnutím prsta do ktoréhokoľvek smeru telefón odblokujeme. Bohužiaľ, výrobca neumožnil ukladať si používateľom nejaké widgety alebo nejaké skratky k aplikáciám na uzamknutú obrazovku. Toto absentuje, je tu jedine možnosť spustiť fotoaparát alebo jednoducho prejsť do prostredia telefónu. To je klasický TouchWiz, ako ho poznáme. TouchWiz v najnovšej verzii, ktorá bola použitá, ako som spomínal, aj v smartfóne Samsung Galaxy S5.
Nájdeme tu teda niekoľko kariet domovskej obrazovky, v základe sú tri. Celkom naľavo sa nachádza karta Môj magazín, kde sú vlastne združené rôzne správy a informácie z rôznych zdrojov. Je to taký agregátor správ. Listujeme samozrejme medzi kartami domovskej obrazovky doprava doľava. Štyri ikony v spodnom riadku sa nám zobrazujú na každej karte. Je tu aj tlačidlo pre vstup do menu, v ktorom sa takisto listuje v horizontálnom smere. Môžeme si samozrejme menu trochu aj upraviť, vytvárať priečinky, po prípade skryť aplikácie a tak ďalej. Všetky tieto možnosti samozrejme uvedieme v recenzii. Pozrieme sa ešte do hlavného menu. Už keď sme tu, tak ešte si približme túto sťahovaciu lištu. Samozrejme sú tu nejaké prepínače, ktorými môžete aktivovať Wi-Fi, GPS, vypnúť zvuk. Dá sa tu nastavovať aj jas, alebo tu máme S-Finder, čo je vlastne akási alternatíva hlasového asistenta Google Now. Alternatíva od samotného výrobcu Samsung. Keď sa prepneme na druhú časť sťahovacej rolety alebo sťahovacej lišty, tak tu vidíme opäť sadu okrúhlych prepínačov, tu ich je viac, môžeme tu ovládať oveľa viac funkcií ako na tej prvej časti sťahovacej lišty. Ja však prejdem rovno do nastavení, ktoré je tiež ladené v takom flat štýle. Nájdeme tu kruhové ikony, sú rozdelené do rôznych skupín, na začiatku máte rýchle nastavenia, potom sú tu sieťové pripojenia, zvuk a zobrazenie a tak ďalej. Je to trošku novinka, takéto zobrazenie menu, ale pokiaľ by vám to nevyhovovalo, tak si môžete nastaviť klasický zoznam a máte to vlastne na ten štýl, ako to bolo v starších verziách TouchWiz. Pokiaľ vás zaujíma viac, chcete sa dozvedieť o tomto telefóne niečo bližšie, tak si počkajte na našu recenziu, ktorá sa na stránke mojandroid.sk objaví už čoskoro. Ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že sa stretneme pri nejakom ďalšom videu.